Drahí snúbenci Julia a Jakub, hokej, ako aj manželstvo, je tímová hra. A ak ste našli niekoho, kto bude hrať s vami túto hru vášho života, tak vás prosím, nikdy ho nenechajte odísť. Amen. Keby ste sa ma opýtali, aký je vlastne Jakub, tak prvé, čo ma napadne z hlavy, je, že Jakub je extrémne súťaživý typ. Je nebojácný, je odvážny. Jakub je typ človeka alebo kamaráta, ktorého chcete mať po svojom boku, lebo sa za vás vždy postaví. Julka bola a vždy bude človekom nielen zodpovedným, ale hlavne, tak ako ju všetci poznáme, človekom s veľkým srdcom. Vždy vás čaká s otvorenou náručou i vo chvíľach, keď sa všetci ostatní otočia chrbtom. Je ochota pomôcť druhým v každej situácii je vlastnosťou, ktorú si na ne najviac cením. Nevestu, ideme podľa tohto. No asi veľmi až tu máte nápis, jaj, ale nevieme, či tu dobrú. Až tu nás pustíte, tam môžeme ich hľadať. V mene Svätej cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo. No a teraz si dajte svoj prvý novomanželský bosk. Hovorí sa, že keď svadobný deň prší, tak plačú ženichové frajerky. A neviem, či ste videli, čo sa dneska dialo. Praví sa, že rozkopávať chodia tí, čo sa chcú ženiť.